Volám sa Lucia Pástor a som autorkou knihy Rozplývanie. Milujem, keď je rodina pokope. Obzvlášť na Vianoce. Svetielka, stromček, to všetko tvorí krásnu kulisu k spoločným rozhovorom a smiechu. Práve preto vznikla kniha Rozplývanie, aby zaznamenala tieto vzácne okamihy. Je to kniha, ktorá sa stane súčasťou vašich Vianoc na 5 ďalších rokov a zaznamená vaše spomienky a zážitky, ale vytvorí aj nové, keďže som nechcela, aby to bol len taký akýsi zápisník. Obohatila som ju teda o rôzne aktivity, o otázky, ktoré rozprúdia rozhovory pri štedrovečernom stole. Chcela som, aby bola krásna zvonka aj znútra, aj keď o to sa nebojím, keďže hlavnými hrdinami budete vy. Ale teda, aby bola hlavne kvalitná, aby ste sa k nej mohli každý rok s láskou vracať a aby sa naozaj stala vašim rodinným klenotom. Teraz však potrebujem vašu pomoc. Podporte knihu Rozplývania a pomôžte mi ju dostať do rodín, ktoré túžia po Vianociach plných lásky a vzájomnej spolupatričnosti.